Tak, ahoj, moje jméno je Marian Ferko a jsem spoluzakladatel okrem jiného aj Slovenské asociace herních vývojářů, které jsem aktuálně prezidentem. A ta genéza vzniku a vývoja hernej asociace je velmi zajímavá. Vlastně je to něco, co se musí udělat v každé krajině. Pokud se vrátím k historii vzniku Kaldronu. Kaldron vznikl v roku 1996 a vlastně vznikli jsme jako také jedno z prvých štúdií v bývalom Československu, které se profesionálně zaoberalo tvorbou hier. A takýchto štúdií bylo v minulosti poměrně málo. Občas nějaké štúdio vzniklo, zaniklo, ale profesionálně to nechcel robiť takúto tvorbu nikto, protože to byl velmi velký finanční risk. A ani ty technologie k tomu nebyly k dispozici. No a postupom času, ako sa herné enginy vyvíjali a stávali sa dostupnejšími, tak vznikalo viacej štúdií podobného charakteru a chceli vznikať taktiež ako nové subjekty, skúšali nové tituly, nové hry a vlastne existovali nejaké staré, štandardné štúdie a potom nejaké, ktoré novo vznikali. No a počase tu vznikol taký priestor, že už aj tie staršie štúdia tu majú dostatok vedomostí a informácií a vlastne dokážu tieto svoje informácie posúvať ďalej a zverejňovať. Vznikli platformy ako YouTube a posúvať tie vedomosti ďalej bolo čoraz jednoduchšie. Takže vznikali tu aktivity v Bratislave, kde sa takíto herní vývojári snažili stretnúť na jednom mieste a odrozprávať si svoje skúsenosti. V minulosti takýchto aktivít bolo naozaj posledných 15 rokov naozaj len pár v Bratislave, že sa spravilo takéto stretnutie, ľudia sa uvideli a potom sa nevideli zase ďalších 5 rokov. No a tieto aktivity začali, myslím, od firmy Pixel Federation, kedy si povedali, že spravíme stretnutie, bude realizovaná prednáška a bude odrozprávané. Ja som sa na takomto stretnutí zúčastnil a som si povedal, tak je to dobré mať takto prednášku, ale bolo by zaujímavé to taktiež nahrávať na kameru a zaznamenávať to. Takže počase vznikla aktivita dlhodobého záznamu týchto prednášok a uchovávania informácií aj pre budúce generácie. Počasie sme vlastne zistili, že tých štúdií je tu o mnoho viacej, ako sme predpokladali, pretože tie štúdia sa tu medzi sebou vôbec nepoznali. Napríklad, keď som pôsobil dlhé roky v Kaldrone, tak jeden čas v Kaldrone sme mali takú sériu tvorby loveckých hier a pre určitú špecifickú ďalšiu tvorbu bolo nutné spolupracovať s iným štúdiom, ktorému by sme licencovali engine a vlastne robil by taktiež loveckú hru. V tom čase sme spolupracovali s agentom, ako keby dohadzoval novú prácu a komunikoval naše pracovné schopnosti ďalším možným publisherom. A napríklad jemu sa podarilo nájsť firmu v Košiciach, nejaký Games Farm, hej, ktorý taktiež robí hry. My sme o tej firme vôbec nepočuli, o tom týme. Len sme zaznamenali, že niečo tam také existuje, ale vôbec sme sa tomu nevenovali a vlastne tá spolupráca s košickým štúdiom a vznikla práve cez amerického agenta, ktorý ich našiel v tomto regióne a dali sme sa dokopy a vznikla tam veľmi dobrá spolupráca, kde toto štúdio vlastne vytváralo ďalšiu polovnickú hru, ktorá bola taktiež pod značkou Cabela's a využívala takú veľkú svetelnú zbraň. No a vlastne bolo nám veľmi divné, že vlastne so slovenským štúdiom, ktoré bolo kúsok od nás, sme sa museli skontaktovať práve cez amerického agenta. Takže aj toto dávalo taký silný argument väčšieho prepojenia firiem na Slovensku. A počas jednej diskusie s Filipom Fischerom a
Pálom Budajom a Adamom Šablom sme sa zhodli na tom, že je tu potreba a čas na vzniku hernej asociácie vývojárov na Slovensku, kdežto očividne štúdií bolo stále viac a viac, a hlavne tie štúdia, ktoré spolupracovali na niektorých projektoch, alebo by som skôr povedal, tie štúdia, ktoré pracovali na svojich projektoch, mali podobné problémy. To znamená, problémy jedného štúdia boli skoro identické s druhým štúdiom a zistili sme, že je tu aj priestor na efektívnu výmenu dôležitých takých firemných informácií, kľúčových, a sme sa rozhodli, že teda založíme Slovenskú asociáciu herných vývojárov. Toto prebehlo pomerne rýchle a ani sme netušili, aký efekt s tým dosiahneme, pretože pokiaľ by sme chceli jednať s ministerstvom, tak ako jedno štúdio alebo dve, tri štúdia nemáme dostatočnú váhu, ale v tom okamžiku, ako vznikla asociácia, tak v tom okamžiku sme začali spolupracovať s viacerými štátnymi inštitúciami. Jednou z nich bolo Ministerstvo kultúry, ktoré sa začalo zaujímať o herný priemysel, takže dokázali sme ich inštruovať, čo to vlastne znamená, ako sa to odlišuje od ostatných častí kultúry, a začala tam veľmi intenzívna komunikácia medzi nimi. Ja som tam v podstate chodil skoro každý týždeň k ním. A ďalšia vec bola tá, taktiež na Slovensku v tom čase vznikal Fond na podporu umenia, kde sa vlastne vytvárali programy, ktoré by mohli podporovať kreatívnu tvorbu. No a keďže na fonde sú naozaj progresívni ľudia, tak chceli podporovať aj moderné spôsoby vyjadrovania sa. To znamená elektronickou formou, to znamená multimédia a podobné projekty. No a podarilo sa nám vytvoriť pomerne rýchle určité predpoklady pre podporu počítačových hier na Slovensku. Taktiež sa tam v tom čase rozbiehala ďalšia podpora, čo sa týka vzdelávania, kdežto cítili sme, že niektoré vzdelávacie inštitúcie cítili potrebu vstúpiť aj do vod herného priemyslu. A boli tam určité pokusy na stredných vysokých školách o rozbehnutie vzdelávania v tejto sfére. V tom čase vznikali taktiež aktivity ohľadom takého súkromného vzdelávania, to znamená menšie skupiny ľudí sa snažili zameriavať na aktivity stredoškolákov, ako určité stredoškolské krúžky, kde bolo možné vzdelávať tvorbu hier. Takže vznikali tu potom letné školy a jednoducho tých aktivít po vzniku asociácie bolo zrazu enormne veľa. To naozaj explodovalo a my sami sme videli v rámci asociácie, že to jednoducho nestíhame robiť, pretože mali sme aj svoju vlastnú dedikovanú prácu a starať sa ešte o asociáciu bol veľký problém. Takže rozhodli sme sa asociáciu sprofesionalizovať a začali sme spolupracovať s Marošom Brojom, ktorý naozaj v asociácii odvádza úplne fantastické výkony. No a vlastne, čo to dalo, bolo zaujímavé v tom, je to naozaj taký ten efekt motýlieho krídla, hej, že niekde dáte impuls, to je ako s tými PMDčkami. Hej, proste niekde bol impuls vzniku kreatívnej podpory. A čo to vlastne prinieslo za ďalších 20 rokov. A taktiež je to aj v tomto smere, kde paradoxne na Slovensku tej tvorby v oblasti počítačových hier nebolo až tak veľa, pretože je to stále riskantný biznis a vyskúšať nový projekt a jednoducho vyskúšať si túto tvorbu je pomerne časovo a finančne náročné. A v tomto okamžiku bolo
Zaujímavé vidieť, keď vznikla podpora fondu na podporu umenia a začali sa vlastne podporovať prvé tituly, tak bolo veľmi zaujímavé sledovať, koľko štúdií tu naozaj vzniká a naozaj malo to reálny dopad na vznik nových právnych subjektov, v podstate, kde vznikali firmy hlavne kvôli tomu, že dokázali byť finančne podporané z viacerých strán, aj z Fondu na podporu umenia a podarilo sa im dokončiť úspešné hry a úspešné tituly. Vlastne bez, musím povedať, že fond naozaj veľmi výrazne akceleroval domácu tvorbu a teda dúfajme, že v blízkej dobe tam budú aj výrazné komerčné úspechy, pretože pri tom umení je to také zvláštne, že to umenie by malo byť umením a nemalo by to byť takou komerciou. Je problém, keď sa umenie utopí v peniazoch. A väčšina toho umenia je finančne stratová v podstate. Tam tie veci na seba nedokážu zarobiť. Oni sú pekné, spoločnosť to chce, ale není možné sa tým reálne uživiť a zdokonalovať túto tvorbu, pretože potom upadáme už do ťažkej komercie. Takže pokiaľ to umenie chceme udržať na nejakej latke, musíme ho vždycky dotovať. Čož je trošku problém, že potom to vyzerá ako taká sociálna poisťovňa, ale keď je tá latka rozumne nastavená, tak naozaj má to zmysel. No a v podstate hry sú jediná takáto vec, ktorá môže byť enormne finančne úspešná. Tam ten úspech môže naozaj raketovo vystreliť. Takže je to také otázne, že či podporovať niečo, čo naozaj môže byť finančne úspešné, môže sa to uživiť. A musím povedať, že tie parametre, ktoré sú nastavené vo fonde, podľa toho, akým spôsobom sa vyberajú projekty na dotáciu, tá komisia, ktorá o tom rozhoduje, je založená zo skúsených ľudí nielen zo Slovenska. Umenia v počítačových hrách môže byť naozaj komerčne veľmi úspešná a v podstate taký tím si môže zobrať aj úver z banky v podstate a ísť týmto spôsobom. A komisia toto veľmi dobre rozlišuje a naozaj projekty, ktoré si môžu zobrať úver z banky a môžu ísť týmto smerom, sa k tejto podpore nedostávajú a dostávajú sa viac tituly, ktoré sú naozaj viac také riskantné, otvorené a neúplne s jasným výsledkom, pretože keď máte totálny bulletproof podnikateľský plán, tak nepotrebujete takúto dotáciu. Potom ste už vlastne ako profesionálny, super profesionálny umelec. No a toto nám funguje veľmi dobre. Jedna z vecí, ktorá by možno k tej podpore bola taká zaujímavejšia, keď ešte hovoríme o podpore. Keď sa pozrieme na okolité štáty, vyspalejšie, tak tam tá podpora hier funguje nielen v takej tej amatérskej a poloprofesionálnej úrovni, ale aj na tej úrovni superprofesionálnych štúdií, kde v Nemecku nemajú problém si zažiadať veľké štúdia o dotáciu a dostanú ju na svoje tituly. A nie je to úplne zbytočná činnosť, kdežto vidíme, že tým firmám to dáva potom lepšiu štartovaciu dráhu v porovnaní s ostatnými svetovými titulmi a jednoducho, keď máte niekde trošku väčšie šance uspieť a robíte to dlhodobo, tak je tam veľká šanca, že výrazne budete mať väčšie úspechy ako niekto druhý. Kto takú podporu nemá napríklad. Takže toto je ešte jedna z oblastí, kde by sa malo popracovať. No a čo sa týka tejto podpory, tak je zaujímavé v tom, že keď už to máme viacej štúdií a dokážu si medzi sebou vymieňať takéto skúsenosti, tak je veľmi dôležitá komunikácia medzi štúdiami v rámci krajiny. Nie je nič horšie, keď sa nejaké dve štúdia rozhádajú, nekomunikujú medzi sebou a podobne. Takže také tie pravidelné stretnutia, že sa vidíme a povieme si ahoj,
sú veľmi dôležité z toho dôvodu, keď vznikne nejaký problém, lebo problémy vždycky vznikajú, aby sa tie problémy vedeli utriasť a jednoducho dohodnúť sa na ich rozumných riešeniach, pretože nie je nič horšie ako mať super úspešné štúdia, ktoré medzi sebou vôbec nekomunikujú. Hej. Takže asociácia by mala byť vytvorená aj pre veľké štúdia, jednoducho nielen pre menších vývojárov, ktorí z tejto výmeny informácií dokážu veľmi dobre profitovať. A je totiž také zvláštne, že keď tu máme nejaké podnikateľské subjekty v rámci krajiny, prečo by si mali pomáhať? Hej. Proste keď sú nejakí pekári na jednej ulici, tak sú výrazná konkurencia. A vlastne každý úspech toho druhého je neúspech pre mňa. A v tomto ohľade my máme jedno velikánske šťastie, že vlastne my tvoríme pre celý svet. Hej. A tam sa ten úspech rozloží veľmi pekne a jednoducho, pokiaľ viacero štúdií spolupracuje spolu v rámci krajiny alebo v rámci krajín a vzniká tam rozumná spolupráca, tak tie štúdia sú silnejšie a pevnejšie spolu, pretože dokážu spraviť o mnoho viacej. Jednoducho, niekedy jedno štúdio môže byť hore, ďalšie môže byť dole, ale jednoducho nespadne úplne dole, pretože bude podržané iným štúdiom a zase tá situácia sa môže opakovať niekedy neskôr. Takže mať také zdravé medziľudské vzťahy, medzifiremné vzťahy je veľmi dôležité a toto je jedna z tých vecí, o ktoré by sa malo usilovať v ktorejkoľvek krajine, pretože vždy takéto konflikty budú vznikať a je dôležité chodiť medzi štúdiami a šíriť informácie z jedného štúdia do druhého. My máme také problémy a podelíme sa o riešenie týchto problémov. Nie je to hanba. A krásne je v tejto sfére, v tomto biznise, že tie firmy si dokážu pomáhať. To jednoducho nevidíme hocikde. Hej. To je na tomto pekné. Ďalšia vec je pekná v tom, že už ľudia dokážu, vlastne ten IT priemysel, ľudia dokážu tvoriť z domu, takže nie je to až také triskné. No a potom ďalšia z tých vecí je ohľadom vzdelávania. Hej. Tam sme sa taktiež dali do kontaktu s ľuďmi z Vysokej školy muzických umení, kde sa uvažovalo o vzniku nového učebného odboru herný design a taktiež sme tam spolupracovali na tvorbe syllabov a možnosti, ako ďalej vzdelávať, pretože v minulosti sme mali vždycky ten problém, že keď štúdio rastie, tak potrebuje vždycky prijať nových zamestnancov a keď sa niekto talentovaný našiel, určite nemal skúsenosti s vývojom hier. To znamená, začal tam pomalý proces výučby, ktorý trval väčšinou rok. Až po roku ten človek bol schopný robiť veci naozaj správne. Proste ten celý vývojový cyklus, keď sme robili ešte v Caldrone projekty za jeden rok, tak ten vývojový cyklus, ten človek keď uvidel od začiatku, už dokonca tak proste chápal všetkým veciam a súvislostiam, že keď niečo spraví zle na začiatku, tak pri konci to môže dopadnúť veľmi zle, pretože každý základ je veľmi dôležitý. No a vždy som sa čudoval, keď som sa teda zaoberal náborom zamestnancov, že prečo vždycky musíme prijať nevyučeného človeka, a vlastne to, čo by malo robiť školstvo, musí suplovať firma alebo firmy. A takáto výučba bola aj pre firmy veľmi drahá z našej strany. Niektoré projekty, ktoré sme začínali s neskúsenými tímami, nás stáli naozaj veľmi veľa financií a času. Nielen, teda hlavne z toho, že ten tím bol neskúsený a museli sa učiť. Tak som vždycky chcel dospieť k takému štádiu, aby túto činnosť robili školy. No ale počase som nakoniec prišiel, že naozaj na tých školách to nemá kto robiť, pretože tam tí skúsení ľudia nie sú a pokiaľ to školy majú robiť, tak práve z tých firiem tam tí ľudia musia ísť na tú školu a musia to tam učiť. Hej. Tá škola má potom celý perfektný mechanizmus, ako ten študent sa dokáže ako si tam študent dokáže vyskúšať rôzne dovednosti a naučiť sa presne to, čo chce. Takže som rád,
že na Vysoké škole muzických umení na filmovej televíznej fakulte vznikol tento odbor. A teda nie je to len na tejto fakulte, máme to aj na Trnavskej univerzite v Žiline a tvorba hier bude určite v budúcnosti skoro na každej škole. Je to bude prepojené s právom, ekonomikou, manažmentom, proste je to naozaj veľký priemysel a tých špecializácií v hernom priemysle je naozaj mnoho a potrebujeme kvalitného marketáka, finančníka, jednoducho tí ľudia musia byť vyškolení nejakými profesionálmi a nemôžu byť stávané iba na umeleckej škole, pretože je to neudržateľné. Ten priemysel rastie a naozaj stále je iba v plienkach v podstate. Hej. Keď to porovnáme s filmovým priemyslom, tak je to niekde na úrovni grotesiek, kedy nastupuje zvuk. Hej. Takže môžeme tam očakávať ešte prevratné zmeny a to školstvo je tam kľúčové. A nielen to vysoké školstvo, ale bude dôležité aj to stredné školstvo, pretože práve na tej strednej škole sa študenti rozhodujú, kam budú smerovať a čo budú práve skúšať. A aktuálne ten herný priemysel je taký nešťastný v tom, že tá tvorba je veľmi komplikovaná a náročná. Keď si tam chcete vyskúšať niečo v Unreali, tak si musíte napozerať toľko inštruktážnych videí a toľko prečítať textu, aby ste vedeli vytvoriť základné operácie, že to trvá pomerne dlho a pokiaľ ten študent není naozaj veľmi, veľmi motivovaný, tak skôr inklinuje k nejakej činnosti, ktorá je jednoduchšia, podstatne jednoduchšia. Takže aktuálne, keď sme porovnávali tam ten keď by sme porovnávali vývoj z čias 8 bitov, tak v súčasnosti je ten vývoj naozaj extrémne prekomplikovaný. Takže musí prísť čas, kedy nám niečo uľahčí ten vývoj, pretože keby to malo ísť nejak exponenciálne, tak počasie to nikto nebude schopný robiť. Alebo ten tím bude musieť byť tak extrémne veľký, že tá tvorba v určitom bode zamrzne v nejakom bode. No, takže toto sú veci, ktorým sa venujem ešte pomimo. To znamená trošku tej asociácii. Pomáhame novým vznikajúcim štúdiám, ktoré tu vznikajú na Slovensku. Snažíme sa vybaviť podporu aj pre veľké štúdia, aby to malo hlavu a petu. A primárne to vzdelávanie, pretože bez kvalitného vzdelávania štúdia nedokážu rásť poriadne, pretože tí ľudia tu nebudú.